Počuli ste už o emisných povolenkách tzv. ETS-2, ktoré majú zaťažiť priemernú slovenskú rodinu sumou viac ako 200 eur mesačne? Čo si o nich myslíte? Že to je pekná blbosť, aj keď sa ma to netýka. Myslím si, že to bude vyťahovať peniaze z ľudí akurát. Viete čo, ja nepovažujem za správne nič, čo robí táto vláda, lebo tá dostiahla Slovensko do takej katastrofálnej situácie. My sa v takej, prepitujem, žumpe nachádzame spoločensko-politickej. No myslím si, že by to malo záležať aj možno od nejakého platu, alebo teda príjmu tej danej rodiny. Že v dnešnej dobe na Slovensku to bude asi veľa pre ľudí. Že to bude asi neúnosné pre nás, bežných ľudí. Myslím, že je prehnané. Že je to vysoká suma a to asi ľudia nebudú zvládať platiť. Zodpovedné osoby by sa mali k tomu vyjadriť. Myslím si, že to nebude také ľahké, aby im to prešlo a dúfam, že neprejde, lebo